Во имя Отца и Сына и Святого Духа, Христос воскресе! Воистину воскресе! Дорогие во Христе, братья и сестры, днеска є неділя о расслабленном. То знамена о человеку, который гледал помощь при одном, при одной воде, при купели, знамена при купели, ktorá sa volala Bethesda, čiže Bethesda. A tam Boh posielal raz do roka anhela, ktorý vozmutil vodu a kto do nej perší vošol, sa uzdravil. To bola skoro jediná možnosť, ktorú Boh dával v tom čase ľuďom, že sa uzdravovali. A tých uzdraveniom bolo na mnoho menšie, jak potom, keď už prišiel Kristus, i už keď je tu christianská Christova cerkev. A medzi týma ľuďmi ležal aj jeden človek rozslablený, znamená ochrnutý, 38 roky bol chorý. I nemoh chodiť, nemoh sa postaviť. A keď Kristus prišiel ku ňomu, sa ho prosil, či chce byť zdravý, a on povedal, jej hospody, znamená áno, chcú byť zdravý, ale nemám nikoho, kto by mňa do tej vody odnies. A Kristus mu hovorí, vstani, vstaň i choď. I on stal a išol. A keď sa ho prosili, že kto ho uzdravil, neznal povisti, pretože Isus medzi tým odešol a ten uzdravený o ním nič neznal. I tak potom Kristus stretnul uzdraveného v cerkvi a povedal mu jednu vážnu myšlienku, jednu vážnu radu, také varovania. Povedal mu, nehriš, že by sa ti nestalo, dáš to išti oveľa horšie. I podľa tradícií cerkvi to človek potom, keďže už bol zdravý, sa stal sluhom u veľkňaza a Krista udrel po tvári, keď bol Kristus vyšetrovaný pred rozpiatím, pred ukrižovaním. I vidíme, že Kristus nielen tak ho varoval, ale znal, že to človek, keď sa uzdraví, môže dopadnúť ešte horšie, ako keď bol chorý. A veľké a dôležité varovanie pred hriechom, lebo z nás sa môžu stať i strašne zlí ľudia. I on sa stal úplne nemilosrdným, pretože udrel po tvári človeka, ktorý ho uzdravil, samého Boha človeka, ktorý ho uzdravil. Udrel po tvári takoho, kto bol úplne nevinný. Stal sa z neho zrazu človek, ktorý sa chtiel páčiť svojim nadriadeným a kvôli tomu sa nehanbil krivdiť a robiť zlo. I do takoho môže človek chpasť. I tak, dakedy, keď nám Boh pochabí dajku chorobu, ďakujme mu. Bo môže, keby sme boli zdravšie, môže by to bolo ešte oveľa horšie s nami, jak je teraz. Choroba sama o sobi je zlá vec, ale sú aj oveľa horšie veci. A to, keď človek nemá srdce, keď nemá ľutosť, keď nemá súcit, keď nemá milosrdie, keď nie je človekom i nemá lásku k druhu. Toto je oveľa horšie, jakákoľvek choroba. I tak nám hlavne treba dávať pozor na hriechy a na takú duchovnú rozslablenosť, neschopnosť, takú bezmocnosť, takú lenivosť, ľahostajnosť, slabosť duchovnú. To je oveľa väčšia hrozba, ktorá ničí rodiny, ničí manželstva, ničí priateľstva, ničí národy, ničí všetko v dnešnom svete. A trebalo by sa nám zdokonaľovať v horlivosti, v odvahy, v takej síli, že by sme neboli rozslablení, tak malomocní, taký neschopní, ale že by sme mali silu i odvahu tvoriť dobro. A prosme za to o Boha, že by nám to dar podaroval, že by sme neboli zmietaní kadejakými hlúpými názormi, alebo kvôli haňby pred druhými ľuďmi, že by sme nezapreli dobro, že by sme nezapreli víru i Boha, i ľubov, i všetko.
Pretože inakšie by sme zahynuli s tým svetom. I o tom, jak môže vzerať odvaha, vám chcú povísť paru myšlienok i paru príkladov. Prvým príkladom je jedno dievča z Čornej hory. Ešte možno sme ani nespomínali ešte Čornú horu až tak konkrétne. Je z nej veľmi zaujímavý prípad života jednej ženy, jednoho dievčata. Bolo to dievčatko, ktoré keď sa narodilo, je dali meno Jadranka, pretože bola strašne krásna i mama tak potom neskôršie povila, no jaké inšie meno je mohla jej dať, keď bola taká krásna, jak Jadranské more, ktoré oni strašne ľubia. I toto dievčatko vyrastalo v rodini, ktorá bola bezbožná. A no, mama bola neveriaca úplne a otec bol veriaci, ale do cerkvi nechodil, bo sa bojal kvôli roboti. Bolo to v 80. rokoch 20. storočia i keď chodil do cerkvi, bo ho šmarili z práci. A tak chodili iba na pásku. A môže by si človek povedal, čo už sa divča mohlo naučiť, keď bolo raz do roka v cerkvi. A uvidíte neskôršie, jak to všetko sa dokázalo naučiť, keď človek chce. Keď bola môže, nepíše sa presne v jakom veku, ale že bola ešte divčatko, možno okolo 10-ročné, prišlo ku ním raz vladyka Amfilochy. On ešte žije, veľmi je taký vážený, taký už na pohľad strašný krásny človek. I to vladyka Amfilochie, keď prišlo ku ním raz domu, je navštívitý, pretože je veľmi taký blízky ľuďom, navštívil aj ich a sa oprosil, oni boli 5 súrodencov v rodine. A sa tak tej celej rodine sa oprosil, že kto by sa chtiel pokrestiť. A do tej Jadranka sa prihlasila, ja sa chcú krestiť. Vin ju pokrestil. A jak ju pokrestil, pohladkal ju po holovi a hovorí, ty budeš monáška. A potom, jak odešol od nich z domu, to tá Jadranka sa oprosila mamky, mamka, čo to je monáška? A mamka jej povila, to je človek, ktorý robí dobré skutky. To je strašne krásne povieženo. Si doberte, neveriaca žena nepovila škaredo o cerkvi, nepovila škaredo o cerkovných služiteľoch, ale si vážila víru svojho národa, aj keď ju sama nemala. Ale si vážila tú víru i šumne povila o cerkovných vecach, o cerkovných ľuďoch. Je to človek, ktorý robí dobré skutky. I potom, keď už končila strednú školu, Jadranka úplne uprímne skutočne tomu tak prosto virila, hľadala v zoznamoch škôl, že kde sa učiť za monášku. I hľadala taký študijný odbor, že monáška. I nemohla nájti nič také, i sa oprosila staršej sestry, že kde sa uča za mnišku. I starša sestra hovorí, to sa v školách neučí, to sa učí v cerkvi. A ona hovorí, a ktorý študijný odbor je najbližšie ku tomu? I jej sestra povila, no lekárka. Ona hovorí, no tak idú za lekárku. Jeho študovala celú lekársku školu, stala sa doktorkou na resuscitačnom detskom oddelení, kde oživovali deti, ktoré boli ohrozené na životi. Úplne také najťažšie detské prípady. A v tom čase začala študovať o svojich predkoch a zistila, že jej dido bol monáchom. U 16 rokov si predstavte, odešlo do monastýria Studenica, ktorý poznáte. I potom na blahoslovenia svojho duchovníka išiel do Ruska, vyštudoval akadémiu bohosloveckú i potom išiel do Ameriky a tam postavil za 11 roky prvý srbský pravoslavný chrám v Ameriky. A potom slúžil cerkvi do konca svojho života i bol kanonizovaný za sviatého. To je miestny americký pravoslavný sviatý. I tak ju to potešilo i začala ďalej študovať christianstvo, čítala sviaté písmo, Bibliu a z nej si vypisovala výroky a ich povešala po stinách, po svojej izbe, doma,
Kotrý výrok sa jej páčil, napísala, zavisila na stenu. Raz prišla ku nej jej sestra a prečítala na stene výrok: "Môj život to je Kristus, a keby jem umerla, to bol zisk." A vtedy sestra si povila, táto bude dačo nie v poriadku s mojou sestrou, bo nepochopila tomu. Na tom výroku nič, Pane, nie je. Ono to nie je o tom, že by sme si želali smrť, nie. Len kebože Boh nás povolal, tak ideme do ďalšieho života. Taký optimistický pohľad na budúcnosť, na večnosť, že smrť raz musí prísť, smrť je zlá, daj Bože, že by neexistovala, ale žiaľ Boh existuje, bo sme hriešni, ale máme nádej po nej ďalej žiť s Bohom. I toto chce poistiť ten výrok apoštola Pavla, že môj život je Kristus a moja smrť je zisk. I tak ona ďalej toto sa s tým tak zaoberala a keď skončila školu, sa doznala o monastérii v Minsku. A si predstavte, obyčajné dievčajšie, mladé, začala cestovať do toho monastéria letadlo. Nemala jak to ďaleko, proste z času na čas furt sila na letadlo, išla do toho monastéria, tam pobudla nejaký čas, obrala si dovolenku i sa verla nazad, on zás na letadli išla a tak neváhala na to obetovať čokoľvek. I tam pomaličk spoznávala život monáškov, už potom pomaličk zisťovala, čo to je. Raz videla monášky, jak čítajú mena veriacich, že sa za nich modlili, za boľaštích, za chorých, za cestujúcich, za učaštích sa, za všelijakých. Ju to tak oslovilo, že ona si tak povila, že to je rovnako veľké a ešte väčšie resuscitovatý ľuďoch duchovní, jak telesní. I ona hovorí, to oni sú nejaké zachrancovia. Toto všetkých pohybajúcich rôznych ľuďov vo všelijakých starostiach, oni svojimi molitvami zachraňujú. Toto chcú robiť. Toto bym chtila, že by naplňalo môj život. Ešte väčší význam, zmysel to videla, jak v lekárstve. I tak tam postupne zostala, hoď mala aj spiatočný listok, už pri jednej cesti ostala tam. Je tam do dneska a hovorí, keď jem prišla zo hlavného mesta Čiernej hory, kde bolo plus 17, do Minska, kde bolo minus 25, jem neverila, že to je možné, taký obrovský rozdiel. I toto bolo také, že by takoho možno odradilo, hej, tam, čo tam bude iti, tak, kde furt padá došť, líti a zimy je zima veľká. I ani toto je neodradilo, zostala tam, dneska je monáškou Sebastianov, slúžiť ľuďom denno-nošno, hlavné poslušanie je mať v pekárni, peče chlíba pre všetkých i sa venuje hosťom. I tak ľuďom pomáhať spoznať Hospoda Boha i zachrániť si život. I mnoho z nich hovoria o prekrásnych prípadoch, keď prídu ľudia veľa raz úplne zúfalo. Tam jedna spomínať, že prišla taká mladá žena s takým nepritomným pohľadom, smotrila tam po knižkoch a jedna monáška hovorí jej, že môže vám dať, čo treba pomoci. A ona hovorí, že dáš to tam povila také, že sa za ňom pomolila, daj tam si knižku zobrala, tak, také to bolo strašne nepritomné. I to tej monášky sa barz nechtilo jej venovať, lebo práve mala rozčítané do knižku, ale sa jej povenovala poslušný šumný. A o páru týždňov sa verila, to tá mladá žena jej hovorí, už radostná, už nezúfala, hovorí, ďakujú vám a vy ste jak moja kresna. Lebo vo vás jem uvidila dobrotu, vo vás jem uvidila ľubov, vo vás uvidila víru a našla nový zmysel života. I takto tí ľudia pomáhajú druhým vstati na nohy, najti novú chuť do života, keď je mnohé veci krachnú v živote, i sa pozberati i začati nový život, zase radostní, spokojní s Hospodom Bohom. I mnoho tak oni toto ľuďom prospievajú. I to vladyka Antiochie, keď prišiel ku ním, vtedy išiel prvý raz do nich, taký prvý kontakt s sterkou, to tá Sebastiana hovorí, ja im v jeho očach uvidela blahodať Božu.
i nižšie veci nepotrebovala, bo je videla živého svätého, videla je človeka, ktorý ľubí a z ktorého stala dobrota. I toto malo byť u nás chrystianov, že z nás stávala radosť, dobrota i blahodať Božia. I tak môžeme pomôcť silno svitu i ľuďom okolo nás, že bol život krajší i radostnejší. Druhý prípad, ktorý vám chcú povistý o odvahy, je takisto z Srbska, z obdobia Prvej svetovej vojny. Vladyka Nikolaj Velimirovič spomína jednoho generála, ktorý bojoval proti fašistom a Srbsko sa nevládalo braniť. Oni boli, malo ich bolo, bolo to strašne ťažké, boli slabí, Nemci silní. A tot generál sa volal Stjopan Stepanovič. Tot generál vel armádu strašne odvážny a dostal rozkaz, že mať ustúpiť, že mať sa vzdať. A to ten rozkaz znel, že obidva armády, okrem ňoho, čo boli, i zprava, i zľava, že už sa vertajú nazad, že už ustupujú a že by ustúpil i on. I on hovorí tak, vy mi nehovorte, že mám ustupovať, vy im povičte, že by išli dopredu a mi dajte pokoj. Išol ďalej a sa ubranili Nemcom. I Srbsko sa oslobodilo. I tak, vidíte, aká je veľká i dôležitá odvaha v živote sa nebojati a hlavne v duchovnom živote sa nezľaknutí ničoho i nikoho i ďalej iti za dobrom, za láskom i za Hospodom Bohom. A posledný príklad vám chcú povistý, ktorý sa stal asi pred týždňom tu na blízko nás. Nebudu hovoriť v podrobnosti, poviem jednu prekrásnu myšlienku. Jednej z nás, jednej virujúštej z našej cerkvi, umírala mamka a bola 4 dní pred smrťou. A mala rakovinu štítnej žľazy, nemohla dýchať, nemohla ísť, nemohla hltať, mala trubičku do žalúdka. A keď prišla 4 dní pred smrťou ku doktorovi a sa jej doktorov prosil, jak sa má, ona povedala dobrý. Pán doktor, dobrý som. Vidíte, jaké je relatívne to, jak my smotríme sami na sebe. Takto mať všetko a je nič nespokojný. I sa sústavne ľutuje, nič sa mu nepáči, všetko mu je zlé. A takto dokáže byť 4 dní pred smrťou totálne chorý a dokáže sa cítiť tak, že dobrý, chvála Bohu i za to. Chvála Bohu i za to. I dobrý, že nie je horšie. A tak strašne závisí od toho, jak my na veci smotríme. I za to nehľadajme toto pláne. Nesústreďme sa na to zle, ale sústreďme sa na to, čo je v živote krásne, že máme blízkych kolo sebe, že môžeme druhým poslúžiť, že môžeme dačo dobre im zrobiť i Boha proslaviť. I na toto sa sústreďme, na veci krásne, svítle, pozitívne, dobré. I celý život sa snažme dačo dobre zrobiť, poslúžiť. I toto aj bude náš cieľ. Naše zameranie i vtedy to bude i pre nás krásne, i pre druhých. O tom tiež je dnešná nedeľa, i tak nebuďme rozslablení duchom, nebuďme takí ničotní, slabúčky a sebaľutujúci, ale silní a radostné christiane. Christos voskrese! Vo istinu voskrese! Vrcem s